na tú kanvicu bacha, tam keď sa dostane voda na tú čiarku, tak vyhadzuje poistky. Úžas. No, tak ale blbne odvtedy, čo som si v nej varil párky. Párky? Hej. V kanvici. Kováč s bývalým farárom, s tým Bohušom, mali na mňa nervy. A bacha na ten zámok, tam, na tých dverách do kúpeľne. Ten sa zasekáva. Minulé je Kováč. Zasekol sa tam na 3 dní, však povedz. Kováč. Ale čo? No povedz. Ale nepreháňaj, boli to tak možno 3 hodiny. Wow. Super, v tej reverende vyzeráte naozaj perfektne, na pristane. Čo prosím? No, že v tom čiernom vyzerá tak solidne, nie? Á, v reverende, no jasné, jasné. Uh-huh. A čo? Bez nej vyzerám ako? Ako neschopný blbec? Je pre Kristove rány, veď nemôžeš tak urážať hneď nášho pára nového, nie. Ale veď to bol fór, je? Je fór! Jasné! To bol fór! Som srandoval. Nemôžete tu ostať bývať. Čo? Prosím? Toto je fara. Nie nocľáre. Ja nemám kde hlavu skloniť. Aj v Biblii svätej sa hovorí. Čo? V príbytku mojom prebývať nebudeš. Tam je iba jeden. Kto? No, o, najsvetejší. Žál mi. Však ale... Však nemôžete nás len tak vyhodiť na ulicu? Môžem. Nie, ale počkajte, ja som na kost ošklbaný, rozvedený policajt. Ste šéf tunajšej policie? Som. No, určite dobre zarába. Ale dobre, to mi pokryje akurát, tak všetky tie moje splátky toho úveru blbého. No, tak to mi je veľmi ľúto, ale musíte odísť. Zmluvu na bývanie nemáte, takže... Že nemáme, ale máme džentlmenskú dohodu. Máme dohodu. S bývalým farárom. Jasné! Bohuš! No jasne, Bohuš! Poďme, on to dosvedčí. No moment, teraz som tu farár ja. Dokonca aj biskup nám dá povolenie, že tu môžeme bývať. Áno. Biskup Jozef. Hej, Jozef. Áno, on nám to povolil. Fakt. Ja mu môžem pokojne zavolať. Zavolaj mu, prosím, zavolaj. No jasne, zavolám. Moment. No. Aj to zvoní. Prosím, nechajte to tak, odložte to. Nebudeme predsa jeho... spektabilitu biskupa otravovať takými malichernostiami ako je vaše bývanie. No dobre, a... Počkej, takže tu môžeme zostať? Dočasne. Ešte super, ja vás milujem! Super. Idem sa do svojej izby prezliecť, ukážem vám záhradu. Počkej, do svojej izby? Vy máte izbu tam? No jasné, mám ju hneď vedľa vašej. Nebojte, budeme kamoši. Stojte, kapitán! Toto je vylúčené. Poskytnem vám iba jednu izbu. Jednu izbu? Tak nemyslíte si, že na jednu izbu sme trošičku veľký? Ja si vážim vašu dohodu s biskupom, ale to sa nemôže pliesť do výkonu mojej funkcie. A na čo potrebujete k výkonu dve spálne? No a čo do toho? Z jednej izby by som si rád spravil tú... sveticu na spytovanie vlastného svedomia. A asi myslíte svätyňu, ne? Svätyňu? Co ty? A nemohli by ste si spýtovať svedomie vo vlastnej spálni? Ne. Ne? Ne. Nikdy nespájam spánok so spýtovaním svedomia. Fakt? Hej. Tak to ja si spýtujem svedomie zásadne počas spánku. Pozrite sa, ja si jednoducho neprajem, aby ste sa pohybovali v mojom súkromí. V mojej súkromnej časti. Dobre, jasné. A nemiešali sa do mojich duchovných záležitostí. Jasné. Veď my nemáme problém spolu. My sme kamaráti a aj tak sme spolu chceli bývať, nie? Veď povedz. Á, isté. No jasné, tak ideme teraz do našej spoločnej izby a tam si predstavíme nábytok, nie? Však poď. Dáme si to. Poď. Ďakujem. Akurát vás mi tu tak bolo treba.